Prajem vám príjemný dobrý deň. Som veľmi rád, že vás môžem privítať pri dnešnom videu. Dnešné video bude veľmi špeciálne, pretože som veľmi rád, že na bezplatný kurz Predaj s výsledkami ma kontaktoval účastník môjho školenia a povedal a pýtal sa ma, či môže nejakým spôsobom ešte aj on viac prispieť nejakými radami finančným poradcom a povedal, že by mohol dať aspoň také dve rady, ktoré by mohli výrazne pomôcť ľuďom, ktorí nemajú až toľko kontaktov a chceli by kontaktovať ľudí napríklad na studený trh, pretože je to jeden z ľudí, ktorý prakticky v priebehu jedného mesiaca zo studeného trhu dokázal prejsť na bonitnejšiu klientelu a dokázal začať fungovať na odporúčaní. A som veľmi rád, že si našiel ten čas a sme si zavolali cez Hangout a môžeme tento rozhovor nahrávať a môžeme ho vám zverejniť a opäť nejakým spôsobom pomôcť dvomi radami tak, aby tieto rady ste dokázali v praxi použiť a aby ste samozrejme boli o to úspešnejší vo vašom biznise, vo vašom finančnom poradenstve. Som veľmi rád, že môžem takýmto spôsobom prinášať pre vás nejaké rady, ktoré skutočne v praxi fungujú, ktoré sú od skúsených obchodníkov. Veľmi si to vážim a preto chcem privítať v tomto hovore práve Juraja Králika, ktorý prakticky je tým človekom, ktorému sa to podarilo. Takže Juraj, vitaj a povedz len v krátkosti sa prosím ťa predstav a poďme rovno na to, aby sme nezdržiavali, aby to bolo krátke video. Čo teda, aké nejaké rady by si dal začínajúcim finančným poradcom alebo poradcom, ktorí prakticky rozmýšľajú ako ďalej a chceli byť napríklad bonitnejšiu klientelu? Juraj? Ahoj Peťo, ahojte všetci. Áno, ja som sa ti ozval hlavne na základe toho, že som čítal komentáre, ktoré si mal pod tvoje videá, ako sa tam ľudia sťažovali, aké ťažké sa dostať celkovo ku klientel nielen k bonitnej, ale aj k inej, ktorá je pri telefonátoch na studený trh. A tam hneď prvá moja rada je úplne jednoduchá, lebo niekto tam napísal úplne konkrétne, že pri týchto telefonátoch na studený trh je to veľmi ťažké, lebo my o tých ľuďoch nič nevieme, že voláme neznámym ľuďom. Tak veľmi jednoduché, zjednodušíme si to sami, zavolajme známym ľuďom. My si sami vytipujeme, komu chceme zavolať, a nájdeme si nejakú skupinu, klientelu, buď niekoho z okolia, alebo si berme skupinu veterinári, riaditelia spoločnosti, doktori a podobne, proste nejakú naozaj skupinu. A ten neznámy človek bude možno, že naozaj ten prvý. A tí ostatní budú veľmi podobní, lebo majú rovnaké povolania, približne podobné záujmy a podobne. Takže je to potom veľmi jednoduché volať všetkým ostatným. Možno iba ten prvý telefón bude veľmi ťažký, všetky ostatné a hlavne tie stretnutia budú veľmi jednoduché a hlavne keď sa už človek s tým klientom stretne, tak uvidí, že to bolo veľa jednoduchšie, ako si myslel. Takže moja prvá rada, vytipujme si sami tie skupiny a poďme do tých skupín, do ktorých sa chceme dostať. Napríklad bonitná klientela, tak poďme po tej bonitnej klientele. Neviem, či ti môže hneď povedať to ďalšie, alebo nejakú svoju... Ja by som sa pri tomto trošku pristavil, Juraj, lebo opäť veľa ľudí môže povedať, že veľmi jednoducho si to predstavujeme. Samozrejme, aj v kurze Predaj s výsledkami Premium je video, ktoré rozčleňuje, akým spôsobom je delená vlastne klientela na Slovensku, aké sú tu schodíky, kde proste tí bonitnejší klienti sú a akým spôsobom ich treba vás osloviť, že treba vás vyhnúť telefón a zavolať im je tá najjednoduchšia forma. Samozrejme musíš nejakým spôsobom ovládať základnú psychológiu predaja a nejakým spôsobom si vytvoriť dobrý call script. Každopádne, ale keď by si mohol prezradiť, ako si začal, akú klientelu si vybral napríklad ako prvú. A prípadne ešte taká podotázka, aby všetci vedeli, si nejaký moc veľmi bohatý, z bohatej rodiny, že proste poznáš nejakú klientelu, že všetci tí bohatí ľudia alebo bonitnejší sú tvoji známi, alebo ako to vlastne bolo? Práve, že nie som vôbec z bohatej rodiny a pre mňa ten krok bol o to veľmi ťažký, že ja som si tak v duchu vravel, reku, dobre, niekedy sa do tej klienty dostanem, ale bude to až tedy, keď budem úplne 100% najlepší poradca, keď budem vedieť všetky predajné techniky, keď budem vedieť všetky produkty, ktoré existujú a takto, hej. Proste som si to sám odkladal, že no dobre, nezačnem hneď s tým, bude to o 3, 4, 5 rokov. No a viete si predstaviť, kebyže niekto robí
túto prácu 3, 4, 5 rokov a zarobí, neviem, 200-300 mesačne, hej, jasné, že skončí po 3-4 mesiacoch, takže sám som si zbytočne odkladal niečo, čo mohlo byť hneď. A mne stačilo byť na tvojom školení, v ktorom si ti dal úplne jednoduchú radu a tá bola, že nemám sa toho báť, že všetci sa toho boja a môže sa stať, že keď sa všetci boja zavolať týmto bonitným ľuďom, že im nikto nezavolá. Mne to tak trochu vrtalo v hlave, jasné, že to netrvalo hneď, že na druhý deň som niekomu zavolal, ale naozaj bol to taký chrobák v hlave, ktorý mi niečo vravel, že musím to skúsiť. A keď som to skúsil, tak som zistil, že nielen, že nemal ten človek poradcu, ale nikdy ho žiaden poradca ani nekontaktoval. Hej, a to som bol priamo až prekvapený, lebo väčšinou ľudia sa stretávajú s tým, že každý vraví, a ty robíš poradcu, to už robil každý a podobne, hej, mne už volalo 300 ľudí, že tí ľudia sú tak masírovaní tými poradcami, ale to bude asi možno, že aj chyba nás, že voláme stále tým istým ľuďom. Tým, ktorým sa nikto nebojí zavolať, ale tým, ktorým sa bojíme zavolať, tak tí nezavolá nikto. A to sú tí bonitnejší ľudia. Takže prakticky stačí prekonať strach a ísť do toho. Super, perfektná rada. Ono skutočne mi to pripomína, si mi úplne pripomenul, možno poznáte aj vy niektorý taký ten príbeh zo školy, že prakticky hovorí sa, že tí jednotkári nie sú napríklad v biznise úplne najúspešnejší niekedy a je to práve preto, lebo sú naučení strašne veľa sa učiť, musia všetko vedieť a odkladajú práve tú akciu. A práve paradoxne sa stretávam s veľa ľuďmi, ktorí povedia, že ešte nedozrel ten čas, aby som oslovil tú lepšiu klientelu a opýtam sa, koľko robíš vo finančnom biznise a odpovie mi, že 4-5 rokov. A hovorím, kedy nastane ten čas, že si budeš myslieť, že už všetko ovládaš, že už je ten správny čas. Nie je ani stanovený termín, ani žiadna nejaká udalosť, ktorá by musela nastať, aby ten človek oslovil bonitnejšiu klientelu, len to odkladá. Paradoxne, a mám aj ja napríklad niektorých spolužiakov, ktorí ledva prechádzali v škole, ale proste nerozmýšľajú úplne príliš nad niektorými vecami a napríklad úplne jednoducho sa pustia do biznisu, o ktorom by ten druhý človek veľmi rozmýšľal a práve preto sú úspešní. A ja nehovorím, že úplne bezhlavo sa púšťať do nejakých vecí, určite mať nejakú tú svoju kvalitu, ale častokrát sa stretávam s tým, ja osobne som potreboval finančného poradcu, pretože nie je dobré, ak si sám finančný poradca radí. A bol veľký problém vôbec, aby nejaký kvalitný finančný poradca ku mne vôbec prišiel. Pretože poznám niektorých, tí majú strašne veľa práce a tých kvalitných finančných poradcov, povedzme si, je, dajme tomu, len 10%. A to nechcem nikoho uraziť, ale proste je to tak. Ale keď ste už, lebo väčšina tých poradcov, ktorí to len vyskúšajú a začnú, tak niekedy sa stane, že do roka, maximálne do 2, proste opúšťajú tento biznis. A keď už ste 4 roky, 3-4 roky na tom trhu, tak ja si myslím, že už musíte mať svoju kvalitu, už máte nejakú tú klientelu, je len o tom posunúť sa dopredu a ísť proste do akcie. Ísť proste za tým, aby ste aj vy boli v pohode, aby ste proste mohli robiť napríklad tie isté zmluvy len s inými číslami, aby ste mali lepšie provízie a viac času napríklad na veci, ktoré sú pre vás dôležité. No a často sa mi stáva aj to, možno mi to potvrdíš v praxi, je, že napríklad začínajúci poradci niektorí nemajú strach a sú 2 týždne v biznise a nikto im nepovedal, že sa majú báť tých bonitných klientov a normálne tam prídu a niekedy sú tam aj nasekané produkty, ktoré proste nemajú zmysel napríklad, lebo to ináč vtedy nevedeli robiť na tom začiatku, títo finanční poradci. Preto si sa aj s takým niečím? Toto máš úplnú pravdu. Bol som s jedným klientom, on je jeden z riaditeľov železníc a on sa tiež stretol predo mnou s nejakým poradcom. Keď som sa ním prišiel ja, tak mi hovoril, že dobre, že sa so mnou porozpráva, lebo má nejaký problém, ale že poradcom vôbec neverí, že mal strašne zlý názor na nás a stretol sa so mnou kvôli tomu, že nech to dokážem napraviť, že preto sa so mnou stretol. A zmluvy, ktoré mal, boli samozrejme, že poistky, akože so sporím a podobne, ale že to bola, že poistka skoro 300 € mesačne a podobne, hej. Strašné zmluvy mal a platil tam, ja neviem, zo 2 roky, to znamená, že tam nemal nič nasporené aj tak. A ja som sa spýtal, prečo si to založil vlastne, prečo chce byť tak veľmi poistený, on povedal, nechce byť vôbec poistený, veď on má na účte 100 000, on má 3 byty v Bratislave, on si chce iba sporiť, hej. Takže ten poradca ho vôbec nepočúval, ale áno, bol to nováčik, ktorý za ním prišiel, nebal sa, dal mu síce blbosť,
ale išlo o to, že sa nebal a išiel do tej klientely, hej. Druhá vec je, keby vie lepšie robiť, tak by mal oveľa viac tých klientov, by mu dal odporúčania a podobne. Ja som mu pomohol, urobil som presne to, čo chcel, lebo som ho počúval a on mi dohodil ďalších 2 manažerov a ja som ti vlastne chcel povedať, že prvá vec je, áno, dostať sa do tej klientely, je to také ťažšie, aspoň to tak vyzerá, ale nakoniec to tak podľa mňa nie je, ale hlavne tie odporúčania tie idú úplne samé. Tento konkrétny mi povedal, keď som sa s ním stretol v Ryan, no, že ale keď budete so mnou spokojní, tak budem chcieť od vás odporúčanie. Tak on mi hneď povedal, že áno, pán Králik, keď budem spokojný, určite vám dám, ale viete, že poznám v okolí nejakých susedov a podobne, čo by mohli chcieť vašu službu, ale nie, ja vám dohodím niekoho známeho, ktorý bude vašu službu naozaj potrebovať. Ja som sa vtedy s ním mohol tak trochu, nie že hádať, ale kebyže urobím tú chybu a poviem, viete čo, ja by som zobral aj toho suseda, tak sa trochu znížiť, asi by už nikdy nikoho neodporúčil. Ja som povedal, že áno, tak to má byť. A tak to aj bolo. On mi doporučil niekoho, koho si on vážil, lebo vedel, že moja služba je dobrá. No a kto to bol? Boli to jeden manažer, jeden riaditeľ, hej. Takže bolo to naozaj v tej jeho vrstve. Boli to ľudia, ktorých on chcel dobre a tí ľudia boli tiež spokojní, tiež ma posunuli ďalej, hej. Takže proste som ostal v tej bonitnejšej vrstve. Keby mu poviem, viete čo, a hoď aj sused, keby niečo chce, hej, a ja neviem, kde on býval, alebo aký sused by to bol a on by chcel, by mal náhodou problém s exekúciou, tak ja by som sa tam narobil s nejakými vecami, nič by som nezarobil, lebo už mal na krku exekúcie. Takže treba si vážiť aj samých seba, lebo tí ľudia si vážia našu prácu. Hej? To si treba tiež uvedomiť. Tak je to také jednoduché, keď o tom hovorím a podľa mňa to treba iba vyskúšať, že naozaj to jednoduché je. Možno ľudia, ktorí nás budú pozerať, hovorím, o čom tí ľudia rozprávajú. A samozrejme, aj v kurze Predaj s výsledkami Premium presne toto preberáme. Určite je veľmi potrebné, aby ste ovládali určité techniky, napríklad, pretože s týmito ľuďmi, napríklad na prvom stretnutí, presne ako si povedal, že dám vám tú šancu, dám vám tých 15 minút, tak je potrebné mať určitým spôsobom zvládnuté prvé stretnutie tak, aby ste nešli pod cenu, aby ste sa tým ľuďom nepodlizovali, pretože tí ľudia vás častokrát budú skúšať a je dôležité ten úvod stretnutia jednať ako rovný s rovným. Už v tých úvodných videách, ktoré som dal zdarma, sme si pozreli, akým spôsobom napríklad zvládnuť situáciu, keď vám ten klient povie, že dobre, stop, tieto mačky ma nezaujímajú, ja obrátim svoje peniaze, mám 40%, čo vy mi môžete ponúknuť, a takéto ostrejšie náražky, ktoré v skutočnosti nie sú ani tak ostré, ale je to úplná prírodzenosť týchto ľudí, pretože sú väčšinou tzv. Výsledkári, chcú vidieť, čo z toho budú mať, keď s vami budú spolupracovať. A vy, pokiaľ zvládnete na komunikačnej úrovni, oni vás tam nebudú preskúšavať s produktov na tom stretnutí, čiže nemusíte byť 10 rokov v biznise, ale budú vás skúšať z toho, ako zvládnete komunikáciu na tom stretnutí, či ste jeho rovnocenným partnerom. Tak ako náhle toto zvládnete, tak ja hovorím, že títo ľudia sú úplne najlepší na odporúčanie. Pretože tam ako náhle sa necháte dobrý dojem, robíte kvalitnú prácu, vždy dáte niečo navyše a máte svoju pridanú hodnotu a neznižíte sa znovu k tomu, že a neukážete, že vy potrebujete každý jeden biznis, že proste, ak si hovoril, aj ten sused alebo nejaké PSPčko, to je jedno, niečo mi doporučte a budete si vážiť tú svoju hodnotu, ktorú tým ľuďom dávate, tak stane sa pravý opak toho, čo si myslíme. Z jednej strane si myslíme, že nám pôjde nejaký biznis, ale na druhej strane je to práve naopak, pretože príde biznis väčší, komplexnejší a budem sa venovať len niektoré veci. Ale toto, akým spôsobom na to prejsť, a že nie je dobre robiť veľké skoky a že je dobre používať aj sedliacky rozum. Opäť hovoríme v kurze Predaj s výsledkami Premium, kde skutočne dostanete kompletný návod na to, akým spôsobom prejsť na bonitnejšiu klientelu, že treba myslieť aj na to, že potrebujeme aj zaplatiť účty, že potrebujeme aj osloviť tú klientelu, ako postupne na tú klientelu prejsť a aké know-how, akým spôsobom proste ten biznis sa robí trošku inak, čo sa týka tých, alebo inak sa treba vystupovať pri tých bonitnejších klientov. Mne to pripomína takú situáciu, veľmi rád pozerám pána Plorajcha napríklad, ktorý hovorí kuchárovi a chodí po tých reštauráciách a chce ten biznis proste pozdvihnúť tej reštaurácii. A on povedal jednu zásadnú vec. Nemôžete robiť na obed menu za 3,50 € a potom večer variť stejky za 40 € pre lepšiu klientelu.
že proste to mentálne nezvládame, to ako by bola rozpoltená osobnosť. Je dobré sa zamerať na nejakú skupinu ľudí, na nejaké, napríklad bonitnejšiu, na nejakých tých stejky za 40 €, a treba zrobiť aj to menu, ale robiť ho za nejakých 10 €. To menu bude lacnejšie, ale bude to pre tú vyššiu vrstvu ľudí a dávať tam tú prídenú hodnotu. A taký paradox je, že ak si vyselektujete klientelu, ku ktorej chcete ísť, že treba si to oklieščite, ja neviem, môžete si to oklieštiť oblasťou, v ktorej pôsobí, napríklad budeme sa rozprávať právnici, advokáti, notári, a okleštite si to na trebárs okolie môjho bydliska. Čím viac budete špecifickí, tým viac tých ľudí získate a tým viac vás budú odporúčať. A paradoxne my si myslíme, že keď budeme ponúkať všetko pre všetkých, že budeme mať viac biznisu. A funguje to presne naopak v tomto prípade. Takže Juraj, ak by sme si to zhrnuli, takže nemal si nejaké VIP konexie, že by si bol nejakej mega bohatej rodiny. A ešte to ma napadlo, že pri tejto veci, že veľa ľudí mi povie, že oni nepoznajú ľudí, ktorí majú peniaze. A moja odpoveď je, že teda možno občas treba otvoriť oči. Veľa ľudí o tom nerozpráva, že má peniaze, ale trebárs je to napríklad pán doktor, ktorý má 2 Mercedesy a všimajte si len, čo tí ľudia proste nosia, na čom sa vozia. A raz som bol školiť trošku ďalej a povedal, že tu ľudia nemajú veľa peňazí, tak som tých ľudí postavil k oknu a povedal som im, pozrite, aké auta chodia vonku. A teraz sme začali pozerať, tam išla X5, tam išla Audina, samozrejme išla tam nejaká Octavka, išla tam aj nejaká Felicia, ale boli aj v týchto okrajových mestách ľudia, ktorí sa vozili na tak drahých autách. Ja viem, že to môžu mať na leasing, ale aj na ten leasing nejakým spôsobom musia mať. Takže myslíš si, Juraj, že existujú všade bonitní klienti? Všade taká nie úplne, samozrejme niekde je väčšia, je známa Bratislava, treba z Košice, Žilina, že tam ako je tá bonitnejšia klientela ešte niekde vyššie, ale existujú aj takí bonitnejší klienti aj v menších mestách, si myslíš? To musí každý vedieť, že existujú. A keď si povedal, že je ťažké, či sa s nimi stretávame alebo nie. Ja poviem taký jednoduchý príklad s niekým, s kým sa stretáva, hádam, každý poradca. A to sú napríklad znalci, ktorí robia znalecké posudky. Akurát mám jedného klienta, ktorý je znalec, čo robí znalecké posudky. A nie len, že je znalec, dokonca má firmu v Bratislave, ktorá zastrešuje týchto znalcov. Neviem, koľkých má zamestnancov, to mi akože ešte nepovedal, ale viem, že má. A oni prakticky robia po celom Slovensku, hej, on to má tak nejako rozhodené. A keď som sa s ním rozprával, tak ja neviem, však robí to asi od pádu komunizmu, hej, strašne dávno, 50-ročný človek. A povedal mi, že nikdy ho žiaden poradca neoslovil, aby sa stal jeho klientom a pritom sa s nimi stretáva dennodenne, hej. A teraz mi povedzte, že môže byť bonitný klient alebo nemôže. No keď to robí dlhé roky a už má firmu, tak asi bonitný je, hej. A prečo ho nikto neoslovil? Jedine, že mal strach, hej. Takže tí ľudia sú okolo nás, len my ich nevieme osloviť, alebo nechceme. Možno, že tak. Ale určite sú všade. Juraj, ešte jedna otázka, aby sme treba pomohli ľuďom, aby sme ich napríklad dobre vystrašili. Čo najhoršie sa môže stať, keď kontaktuješ trebárs bonitnejšieho klienta? Častokrát totiž to počujeme aj na školeniach, že proste sa boja, že proste telefonovania z dôvodu odmietnutia, že im niekto vynadá do telefónu. Ako to prebieha napríklad u tých bonitnejších klientov? Teraz poviem taký zvláštny príklad, že čo najhoršie. Zavolal som raz jednému klientovi, povedal som mu, že sa s ním chcem stretnúť, naozaj 10-15 minútové stretnutie, také tie omačky, čo asi robím. Stretli sme sa, prišiel, bol to vrcholový manažer v jednej firme a iba za mnou prišiel hneď, že áno, že mám naozaj tých 10-15 minút, proste cez obednú prestávku som si na vás našiel čas. A pán Králík, povedzte mi teda, že vy robíte aj poistky, aj sporenia, aj úvery. Vrajím, áno, ja som vymenoval, čo všetko teda dokážem pre neho urobiť. A on, dobre, tak večer môžete prísť ku nám, mám obrovský fascikl, vy sa mi o to postaráte. To som bol úplne prekvapený, on to proste hneď bral, že som jeho poradca, hej. On chcel vedieť, že nech sa na to pozriem, čo viem ušetriť, čo mu viem dať lepšie a tak.
nech sa mu o to postarám, lebo ako má svojho doktora, ako má svojho mechanika, ako má svojho ľudí, čo sa mu stará, ja neviem, o mobily alebo podobne, má svojho operátora, tak má aj svojho poradcu. No a to najhoršie, čo sa môže stať je, že by som mu nezavolal. To je podľa mňa to najhoršie, čo sa môže stať. Lebo druhé najhoršie je dobre, že by z toho nebol biznis. Ale bol z toho biznis a úplne krásny. Aj odporúčania boli perfektné. Tak podľa mňa najhoršie je nezavolať tým klientom a premarniť tie príležitosti. To je to, čo môžem k tomu povedať. To je úplne super to, čo hovoríš. Ja chcem tomu dodať už len jednu jedinú vec. A to je to, že veľa ľudí sa bojí tým ľuďom telefonovať. Ale keď si to trošku, tam aj v kurze Predaj s výsledkami premium možno niektoré veci sa vám budú zdať kontroverzné, ktoré poviem. Často sa mi stáva, že aj ľudia prvé videá pozrú a povedia OK, ale po nejakej tom druhom, treťom module sa vrátia znovu tým prvým videám a dajú mi za pravdu, lebo v praxi to napríklad funguje tak, že voláme bežnej klientele, dajme tomu. Ja si vážim úplne každého, kto pracuje, je to úplne v poriadku. Akurát, že keď si uvedomíte, že treba si niektorí ľudia pracujú na úrovni, kde zarobia napríklad 500 €, čo je úplne v poriadku, ja si to vážim, ale väčšinou majú určité návyky a aj určitý slovník. A častokrát berú týchto finančných poradcov nie že za odmenu, ale že ako príťaž, pretože často sa mi stávalo, že tým ľuďom telefonujete a oni povedia, ja musím ostať ešte dlhšie v práci, aby som zarobil 7 € za 2 hodiny, ale nenajdu si čas 30 minút na finančného poradcu, ktorý im ušetrí behom, ja neviem, dajme tomu celého procesu, ktorý trvá 4 hodiny, mu ušetrí možno na úrokoch a na týchto veciach 100 € mesačne, ale oni si to neuvedomujú. Používajú aj určitý slovník a tam je väčšia pravdepodobnosť, že aj v telefóne nie sú až takí príjemní. Na druhej strane, keď si uvedomíte ten paradox, ľudia ako napríklad právnici, advokáti a tak ďalej, oni vôbec nevedia, kto vy ste na druhej strane. Je možné, že ste nejaká významná osoba, tak v tom telefóne, už aj keď vás odmetnú, snažia sa vás odmetnúť slušnejšie, čiže menej to bolí, lebo nie sú zvyknutí. Samozrejme, môže sa stáť, že jeden z milióna, hej, ale častokrát práve lepšie alebo nejakým spôsobom slušnejšie vás odmietnú v telefóne práve títo ľudia a vás to až tak nebolí, ako tí ostatní ľudia. Lebo napríklad by sa stalo, že by odmietli nejakým vulgárnym spôsobom vás, nejakého vášho kolegu, potom sa stretnete niekde a poviete si, viete čo, ten náš zubár, tak mi vynadal v tomto aj mne, vieš čo, ja tam asi prestanem chodiť. Čiže títo ľudia vedia, že ich meno si budovali dlhodobo a 2-3 telefonátmi si ich môžu poškodiť, tak už aj keď vás odmietajú, tak vás väčšinou odmietajú slušne. Máš aj ty s tým skúsenosti, Juraj? Presne tak, nielen, že odmietajú slušne, ale skôr tí menej bonitní, tak tí si o poradcoch myslia, že chcú na nich zarobiť, oklamať ich a podobne, ale tí bonitnejší, tak oni v nás vidia tých, ktorým chcú pomôcť, ale hlavne ak sú to podnikatelia, a drvivá väčšina teda je, tak vidia nejaké podnikateľské príležitosti a preto sa chcú stretnúť. Hej. Oni vždy myslia na niečo do budúcna, aby rozbehli väčší biznis, aby si niečo rozšírili podobne a oni sa proste stretávajú nielenže s nami, oni sa stretávajú so všetkými, lebo budujú svoj biznis, hej. Kdežto tí menej bonitní ľudia, teraz poviem, ja neviem, či robí v Tesku alebo niekde za pasom, on až takto do budúcna nemyslí, tak sa nestretáva s takými ľuďmi, hej. Proste kašľe na to. Ale tí bonitnejší, u nich je to iné. Preto je podľa mňa oveľa ľahšie sa s nimi stretnúť. To, čo si mi hovoril, skutočne vážime si každého človeka, ktorý pracuje, ktorý sa snaží a sú ľudia v každej vrstve, aj takí. Ide len o to štatisticky, kde je väčšia pravdepodobnosť, že proste viac zarobíte, že vás neodmietnú, alebo teda keď tak slušnejšie. A presne ako si hovoril, že nerozmýšľajú do budúcnosti a to mi evokuje ďalšiu vec, ktorú hovoríme v kurze, už aj v tom bezplatnom kurze Predaj s výsledkami, je to, že častokrát sa mi tí ľudia hovoria, že ten človek som ho navštívil, poradca teda hovorí, a ten človek si to išiel spraviť sám. A to spraví práve človek, ktorý si ho práve spomínal, ktorý je niekde za prepážku, ktorý si myslí, že na ňom zarobíte. Když ten bonitnejší človek vie, že by to musel študovať, že to je strašne veľa vecí a že proste on je napríklad ako chirurg odborník len na určitý druh chirurgie, alebo sú ľudia, ktorí sú, alebo doktori, ktorí sú len na plastickú chirurgiu, tak vie, že proste nebude operovať srdce. To znamená, že
on vie, že aj ty za to musíš niečo zarobiť a neho to v rámci nič nestojí, dokážeš mu vybaviť lepšie podmienky a on ušetrí to najdôležitejšie, čo pre týchto ľudí je, a to je čas. Pretože skutočne už aj o tom, čo budeme rozprávať už aj telefonicky, keď budeme telefonovať s týmto klientom, tak pre nich je veľmi dôležitý čas. Keď budete telefonovať starým spôsobom ako pred 20 rokmi a to samozrejme zase preberáme v kurze predaj výsledkami prémium a budete tam rozprávať: dobrý deň, moje meno je ten a ten, som z firmy. A za ten čas ten človek si predstaví, že keď pôjdem s týmto človekom na stretnutie, tak mi tam bude dlho rozprávať proste omáčky a ja potrebujem výsledok, potrebujem vidieť pridanú hodnotu, potrebujem vidieť, čo z toho budem mať, keď sa s tým človekom stretnem. A keď toto tým ľuďom dáte, tak oni zvažujú: stretnem sa s ním na 30 minút, alebo na 15 minút, alebo radšej budem o 15 minút dlhšie v práci a za tých 15 minút zarobím 100 €, alebo ešte lepšie pôjdem o 15 minút skôr a budem o 15 minút dlhšie so svojou rodinou. To pre týchto ľudí sú už dôležité iné hodnoty, než pri tej bežnej klientele. Ale ja poviem, že aj tá bonitnejšia klientela je bežná. Sú to normálni, obyčajní ľudia z mesa a kostí, ktorí sú dokonca oveľa príjemnejší, než si o nich proste vytvárame obraz, ktorý nám ponúka niekedy televízia alebo ktokoľvek iný. Ako povedal Randy Gage, najhorší film je Titanic, lebo tam vidia, že tí bonitnejší klienti a bohatí sú falošní, nevedia sa baviť a pritom tá posádka, ktorá je chudobná, tam sa pije, baví sa a žije to. A prakticky tých ľudí zosobňujú, že by mali byť spolupatriční k tým chudobným. Ja viem, že to, čo hovoríme, je kontroverzné, ale skutočne aj tí bonitnejší ľudia častokrát začínali z nuly. Častokrát to nemusia byť ľudia, ktorí dostali štátne zákazky. Sú to ľudia, ktorí vybudovali svoj biznis a poznám teraz strašne veľa ľudí napríklad online, ktorí na sebe veľmi pracujú z domu a proste sú úspešní. A nie je to ničím, že by niekoho okradali, práve pretože veľmi tvrdo na sebe pracovali a teraz si chcú užiť ten svoj čas a tie svoje peniaze a chcú všetko delegovať na iných ľudí, aby oni na tom nemuseli byť nejakým spôsobom zainteresovaní časovo. Juraj, ja ti veľmi pekne ďakujem. Ja si myslím, že ak by som bol finančný poradca, tak toto pre mňa by bolo úžasné video, pomocné. Samozrejme, nie je tu čas, aby sme vymenovali úplne všetko. Ale už o tebe viem, že napríklad pracuješ na sebe, aby si dával neustále pridanú hodnotu klientom a už máš aj webovú stránku. Môžem prosím ťa povedať, aká je webová stránka a chcem sa opýtať, či potom môžem dať do videa odkaz na webovú stránku, aby sa mohli ľudia nejakým spôsobom inšpirovať. No, mám stránku svetpeňazí.sk, môžeš to dať do videa, nech sa pozrú. Viac menej rozbieham ju ešte len, takže ešte nie je nejak dokonalá, ale na ten začiatok je celkom pekná. No, treba posúdiť každý sám. Jasné. Základné pravidlo, ktoré sme si hovorili aj pri telefonovaní, aj pri webovkách, nie je dôležité, aby bola dokonalá, ale je dôležité začať. Dôležité ju mať a začať na nej pracovať a postupne sa proste naučiť určité veci. Veľmi pekne ďakujem. Ešte otázka, ak náhodou by mal niekto otázku, keď budeme toto video zverejňovať, môže sa to niečo treba súkromne opýtať v správe alebo teda cez Facebook, prípadne po toto video nejaký komentár? No jasné, môže. Hlavne preto, aby vedeli, že som to naozaj ja, že nie som vymyslený človek, tak kľudne, ako mňa to vôbec otrávať nebude. Ja som sa ti sám ozval, lebo som chcel viac menej tým ľuďom pomôcť a povedať im, že je to veľa ľahšie, ako si myslia. Tak im to môžem kľudne dosvedčiť, keď sa ma opýtajú. Super, ďakujem veľmi pekne. A ja poviem úplne úprimne, budem veľmi rád, ak boli informácie z tohto videa pre vás hodnotné, ak mi dáte nejaký like alebo zazdieľate toto video. Mám na vás jednu otázku. Čo napríklad treba s vami pomohlo v tom, aby ste mohli kontaktovať ľudí na studený trh? Prípadne akú ďalšiu tému by ste ocenili, aby sme teraz prinesli s Jurajom alebo nejakými ďalšími finančnými poradcami, ktorá by vám v tom biznise mohla pomôcť napredovať rýchlejšie. Kľudne mi to napíšte tu dole do komentárov pod toto video. Záleží, kde bude toto video zverejnené všade. Kľudne, keď sa nebude dať pod toto video, tak napíšte mne do súkromnej správy alebo Jurajovi. Budeme sa tešiť každému jednému komentáru. A našim cieľom je to, aby oveľa viac finančných poradcov, ktorí sú napríklad aj dlhšie na trhu a sú kvalitní, aby sa nebali, aby proste išli do akcie a aby sa im darilo lepšie, ako sa im darí teraz, pretože nikdy inokedy nebola lepšia príležitosť, ako je teraz aj na trhu, čo sa týka finančných produktov a som za to veľmi rád.
Čo chcem ešte vám na konci povedať, je jedna dôležitá vec. Ak to skutočne myslíte vážne, tak jedna vec je z toho nebáť sa, ale druhá vec je mať aj treba tie techniky zvládania toho rozhovoru a toho konfliktu tak, aby ste zbytočne nemínali tie svoje náboje tým, že budete telefonovať treba po starom, alebo tak, aby ste telefonovali tak, aby ste mali skutočne percentuálne vyššiu úspešnosť. A v tomto prípade mám ešte do soboty, je to len pre prvých 25 ľudí a spustil som predaj a už hneď sa začali predávať kurzy, takže pozrite sa na čo všetko obsahuje predaj s výsledkami Premium. Link na toto video nájdete buď tu hore nad videom a prípadne, ak sa bude dať prekliknúť, nechám to aj do obrazovky po skončení tohto videa. Pozrite si, čo obsahuje kurz predaj s výsledkami Premium. Je to momentálne pre 25 najrýchlejších finančných poradcov, ktorí chcú dosiahnuť viac ako 100% nárast svojej produkcie a dostať sa k bonitnejšej klientele. A je to len do soboty a tohto týždňa, čiže buď jedna z týchto vecí, buď sobota alebo naplnenie tohto kurzu a predaj sa končí, je to práve, aj tam aj špeciálna cena, je to práve z toho dôvodu, že sa chcem špeciálne týmto ľuďom venovať. Majú tam so mnou osobné konzultácie, dostávajú rôzne bonusy, ako napríklad pomôcku pre kvalitnú finančnú analýzu, ktorá vám dokáže zvýšiť cross-selling vašich produktov o 100%. Prípadne tam dostanete ďalšie pomocky, čo sa týka dosahovania nadpremerných výsledkov. Tak super tabuľka, ktorú aj Juraj pozná, ktorá vás dokope k tomu, aby ste prakticky mali lepšie výsledky a aby som aj dokázal na tej konzultácii odhaliť, kde napríklad s čím máte problémy, kde sa stala chyba, aby sme ju dokázali odstrániť, aby ste boli v budúcnosti z dlhodobého hľadiska úspešnejší. To neznamená, že len teraz, ale aby ste z dlhodobého hľadiska sa pohybovali medzi bonitnejšou klientelou a dostávali medzi nimi odporúčania. Juraj, ja ti ďakujem veľmi pekne. Bolo to podľa mňa super, som rád, že si sa mi ozval a pevne verím, že ak nám ľudia napíšu nejaké dotazy a ďalšie témy, že by sme to spolu mohli prebrať. Čo na to povieš? No ja ďakujem, že som mohol vysielať s tebou a keď sa ozvú, ja budem len rád. Super, tak všetko dobré a aby sme vás dlhšie nedržavali. Poďte hneď teraz do akcie, začnite pracovať na tom, aby ste sa dostali k lepšej klientele a prajem vám zatiaľ všetko dobré. Juraj, ďakujem, maj sa krásne. Ahoj, ahoj.